Jaj. Trošku sa aj bojím, pretože... Aha, zajačík. Zajačík, ahoj. Tam sú ďalší. No dobre. Sa bojím byť tuto len tak na pušti. Idem sa hrať s pieskom. Ja som si tu len tak kopal a našiel som nejakého papagaja. Poď, nejakého vtáčika. Ale čo robil tuto v piesku? Kto ho dal do piesku? Poď, neboj sa ma. Tak, neboj sa, bude dobre. Nájdem ti nejaké miesto, kde sa budeš cítiť dobre. Prečo som práve na púšti? Už som sa tu aj trošku ubytoval. Už sú to 3 roky, čo som tu. A zoznámil som sa s touto sliepkou, s touto ovcou, aj s týmto tu, ktorý sa všetkého bojí. A vymyslel som moje meno, Čudo Judo. A samozrejme aj s touto tu.